Ahojte, rád by som vám predstavil moju motorku Triumph Tiger 1200 GT Explorer, ktorú som sa rozhodol predať. Dôvod je veľmi jednoduchý, chcem vyskúšať inú značku, jazdil som len Hondu a Triumph, posúvam sa ďalej a keďže som maniak na nové motorky, kúpujem si vždy novú a túto som sa rozhodol teraz predať. Takže vám ju teraz v krátkosti predstavím, takže Triumph Tiger 1200 GT Explorer, rok výroby 2022, kedy bola uvedená na trh táto varianta, alebo táto zmena. A motorka bola prihlásená v oktobri 22, má najazdených 21 500 km. Motorka nebola nikdy padnutá, bola servisovaná len v Bratislava. Triumph Motocross Bratislava. Motorka má aktuálne vymenené pneumatiky, sú tam Conti Attack 3 menené v septembri minulého roku, potom ako som sa vrátil z tripu z Čiernej Hory. Čo sa týka nejakých základných informácií, asi všetko. Poďme si predstaviť teraz motorku bližšie. Začneme spredu. Vpredu sa nachádza veľký predný štít od Puigu. Je jemne dymový, k tomu som menil aj deflektory. Bola to hlavne estetická záležitosť, ale taktiež musím povedať, že veľmi dobré má obtekanie vzduchu, takže veľmi dobre sa za tým sedí. Ďalej máme tu nejaké polepy. Máme tu držiak na GoPro kameru, dobre fungujúci. Nechal som totiž to aj polepiť kolesa, respektíve disky. Motorka má od sériovej výbavy aj TPMS, merač tlaku v pneumatikách. Na motorke som nechal vymeniť aj kryt motora, pretože ten kryt, ktorý tam bol, odhaľoval veľkú časť. Vpredu SMOTech ponúka tento dvojdielny kryt, takže toto sme vymenili. Máme tu aj hmlovky. Ďalej, keď pôjdeme, tak máme tu držiak od Evotechu vpredu, ktorý sa dá použiť na rôzne telefóny, navigácie. Momentálne je tam nastavec pre Garmin navigáciu. Ak sa dohodneme pri rýchlom jednaní, tak priložím aj XT Zoom 2 navigáciu. K tomu tá navigácia má 9 mesiacov. Keď prejdeme na bok motorky, ideme ďalej. Padacie rámy boli v sériovej výbave, má to aj papučku od SMOTech, má to rôzne polepy na priestoch, ktoré boli také veľké priestory, boli fádne, tak som trošičku motorku skrášil. Samozrejme, všetko sa dá dať dole. Máme tu aj bezkľúčové štartovanie, taktiež je tu tankvak, alebo respektíve podkova na tankvak. Pribalím k tomu tento tankvak od SMOTech. Ďalej táto motorka má senzor mŕtvého uhlu, to je táto dioda v spätnom zrkadle. Motorka má aj urobené navýšenie, keďže som dosť vysoký, tak som musel zvyšovať rajdy. Samozrejme, to všetko sa dá demontovať. Ďalej, čo sa týka, poďme, motorka má kardan, a to Triumph známe, v tomto veľkom 1200-kovom, motorka má 150 koní, fantastický výkon. A veľmi pohodlná. Motorka má v sériovej výbave ešte aj vyhrievané rukovete, vyhrievané sedadlá. Ocenil som to, keďže jazdíme aj pri 10 stupňoch, takže vtedy veľmi pohodlné, veľmi dobré. Máme tu 3 kufre. Kufre sú originál Triumph, plastové kufre, na jeden kľúč priamo od motorky a na horný kufor som domontoval na skrutky opierku od Givi. Ďalej v kufroch sa nachádzajú nové tašky, triumfacké tašky. Ešte neboli ani použité, že som ich kupoval v minulom roku, na konci sezóny. Ďalej tu máme Aero výfuk, ladený výfuk s veľmi slušným zvukom na to, že to je trojvalec. Ďalej tu máme aj domontovanú takúto krásnu ochranu pre brzdovú kvapalinu. Pozrieme sa na to, ako motorka vyzerá, čo sa týka displeja. Ako som už spomínal, bezkľúčové štartovanie. Semiaktívny podvozok ešte musíme spomenúť, by som povedal, že veľmi dobre filtruje. A potom vie aj dobre, myslím, že v športovom režime je to veľmi slušné, dá sa s tú motorku nádherne vyjašiť. Takže motorka sa teraz pripojí aj na telefón, to je vidno v ľavom dolnom rohu. A môžeme si vyskúšať, ako nám to štartuje. Musím teraz chytiť spojku.
Takže motorka veľmi pekne slušne štartuje, podsvietené ovládače veľmi oceňujem. Ešte si môžeme vypočuť výfuk. Ukážeme si svetla vpredu, zapneme aj hlavky. Takže takto motorka vyzerá spredu. Za zmienku stojí ešte športové páčky, ktoré som tuto menil. Sú nastaviteľné, čo sa týka dĺžky, sú sklapateľné, keby sa stala nejaká nehoda, a sú nastaviteľné. Čo sa týka motorky, je to všetko. A za motorku by som, momentálna cena je 18 500 a samozrejme, že na cene sa vieme dohodnúť. Takže prípadných zájemcov volajte, píšte a myslím si, že ide o veľmi peknú motorku. Ďakujem, čaute.